S prezidentskými voľbami sa nám vrátil evergreen slovenskej politiky, koncept neutrality. V dôsledku zhoršujúcej sa bezpečnostnej situácii v Európe v ňom mnoho ľudí vidí cestu, ako sa vyhnúť zatiahnutiu do veľkého vojnového konfliktu. Preto rastie jeho popularita nielen na Slovensku, ale aj v susednej Českej republike. Tento vývoj je zaujímavý vzhľadom na zmenu postoja Fínska a hlavne Švédska k neutralite, ktorú opustili po desiatkách až stovkách rokov. Ľudia totiž vnímajú neutralitu asi tak, ako ju popísal Marian Kotleba v predvolebnej debate na teatri. Práve tým, že by sme sa stali vojensky neutrálnou krajinou, by vlastne všetci boli naši spojenci. Neutrálne krajiny majú v podstate všetkých za priateľov, všetkých za spojencov. Bohužiaľ, súčasnosť aj minulosť nám ukazujú opak tohto idealistického prístupu, pretože aj neutrálne krajiny majú svojich priateľov a nepriateľov, alebo neoficiálnych spojencov. Švédsko počas 2 storočí politiky neutrality nemalo priateľské vzťahy so všetkými krajinami. V post-napoleonskom období, respektíve po celé 19. storočie, malo napäté vzťahy s Ruským impériom. Na krátku dobu aj s cisárskym Nemeckom, s ktorým ale neskôr malo priateľské vzťahy. V 20. storočí to bol predovšetkým Sovietsky zväz a v posledných rokoch sa stále častejšie voči nemu chová nepriateľsky Putinovo Rusko. V studenej vojne navyše v utajení aktívne spolupracovalo so Západom, vďaka čomu sa nachádzalo napríklad pod jadrovým dážnikom USA, pretože v blízkosti pobrežia sa trvalo nachádzali raketonosné ponorky US Navy a Washington mu aktívne pomáhal s vývojom moderných lietadiel patriacich medzi svetovú špičku. Rakúsko, aj keď formálne malo pripravené plány na obranu krajiny pred útokom NATO, pozornosť sa venovala len plánom na obranu pred agresiou Varšavskej zmluvy. Celá armáda bola pripravovaná na tento scenár, čomu sa prispôsobil napríklad aj nákup vojenskej techniky. V prezidentských voľbách zaznel aj ďalší, široko rozšírený názor majúci na prvý pohľad logický základ. Podľa neho neutralita predstavuje pre Slovensko záruku ochrany pred zatiahnutím krajiny do vojny, alebo ako hovorí Harabín, projekt neutrality Slovenska znamená bezpečnosť. Ľudia si totiž to myslia, že ak sa krajina nebude do ničoho miešať, nebude stať ani na jednej strane a povie svetu, že je mierumilovná, bez záujmu na kohokoľvek zaútočiť, pretože chce len obchodovať, budovať ekonomiku a zlepšovať život jej občanov, štáty ju nechajú na pokoji. Budú s ňou obchodovať, usporadúvať nie napríklad mierové konferencie, riešiace ich konflikty, nie nutne len vojenské, a využívať ju ako most medzi Západom a Východom, pretože Slovensko leží na pomedzi dvoch civilizácií. Ľudia však zabúdajú, alebo si neuvedomujú, že v hypotetickom veľkom vojnovom konflikte Slovensko, aj keby malo medzinárodne uznanú neutralitu, sa mu nevyhne. Vzhľadom na svoju polohu bude do nej nevyhnutne vtiahnuté. Krajina leží v geopoliticky exponovanom území, pretože sa nachádza na okraji 2 vojensko-strategických osí. Prvou je Paríž, Berlín, Varšava, Moskva a druhou Paríž, Viedeň, Belehrad, Istanbul. Koniec koncov, v posledných 5 storočiach sa Slovensko, respektíve územie Slovenskej republike, nevyhlo žiadnemu veľkému vojnovému konfliktu v Európe. Bolo jeho súčasťou priamo alebo nepriamo. Aj keby preto bolo Slovensko neutrálne, NATO alebo Rusko by ho potrebovali pre zabezpečenie svojho južného krídla, pretože v prípade konfliktu Ruska z NATO by hlavná osa postupu vojsk smerovala cez Poľsko. Aj z tohto dôvodu napríklad počas studenej vojny neplánovala rešpektovať Varšavská zmluva, ale ani NATO rakúsku neutralitu, čo nie je veľmi známy fakt. Vojenské plány totiž počítali s využitím jeho územia. Napríklad pre NATO bolo kľúčové získať územie Tyrolska, aby získalo priame pozemné i letecké spojenie z Talianska do západného Nemecka. Rakúsko, ako som už hovoril, si toto uvedomovalo a preto koncipovalo svoju armádu ako neoficiálnu súčasť NATO, podobne ako Švédsko a v posledných rokoch aj Fínsko, čo značne uľahčuje ich začlenenie do aliančných štruktúr, na rozdiel od našich krajín, ktoré stále nie sú na 100% kompatibilné ani po toľkých rokoch členstva. Navyše, ak sa pozrieme na mapu, tak ak by Slovensko dnes vystúpilo z NATO a chcelo vyhlásiť neutralitu, stáva sa okamžite vojsko. Nie preto, lebo by ktorúkoľvek krajinu provokovalo, či už západnú alebo východnú, ale kvôli jeho polohe. Pre Rusko by Slovensko plnilo rolu pomyselnej nepotopiteľnej lietadlovej lode a predsunutej vojenskej základne, pretože by sa z neho stal klin v rámci štátov NATO. Preto by tu Moskva chcela okamžite získať vplyv,
umiestniť vojenské základne a v prípade prepuknutia konfliktu by krajinu využila ako nástupný priestor pre ofenzívu proti aliančným krajinám. NATO by sa však preto z vojensky strategickej nevyhnutnosti muselo postarať, aby nepadlo do ruských rúk. Čo by to spravilo s krajinou, aj keby toto súperenie nebolo vojenského charakteru, si viete asi domyslieť, no nič dobré by to rozhodne nebolo. Slovensko by sa tak stalo objektom medzinárodných vzťahov, bez schopnosti ovplyvniť svoj osud na rozdiel od súčasnosti, kedy je schopné reálne ovplyvňovať svoj osud, pretože jeho hlas musí byť v aliancii vypočutý. Vzhľadom na konsenzuálny model rozhodovania musí byť pri výslednom rozhodnutí jeho hlas aspoň čiastočne vzatý do úvahy, čo by po jeho vystúpení neplatilo a vrátilo by sa staré známe o nás bez nás. Neutralita totiž nezabezpečí štátu imunitu pred dôsledkami medzinárodnej politiky. Reči Harabina o ideálnej historickej príležitosti získať uznanie aj garancie neutrality sú scestné, pretože nie je výhodná ani pre jednu stranu. A keď som už spomenul provokovanie, tak nie je od veci sa zamyslieť, ako napríklad neutrálne Belgicko provokovalo cisárske Nemecko v roku 1914, neutrálne Dánsko a Holandsko, nacistické Nemecko v roku 1940 a neutrálne Fínsko, Sovietsky zväz v roku 1939. Predstava, že ak nikoho nebude krajina provokovať, jej zabezpečí imunitu pred inváziou, je scestná na základe historickej skúsenosti, pretože štát môže byť do vojny vtiahnutý na základe svojej polohy, nerastným zdrojom alebo priemyselnému potenciálu. Koniec koncov, počas druhej svetovej vojny bol neutrálny Irán, čo ale nezabránilo Británii a Sovietskému zväzu v jeho okupácii kvôli zabezpečeniu zásobovacích ciest zo Spojených štátov do Sovietskeho zväzu a získaniu ropných nálezísk. Rovnako tak Londýn aj Paríž plánovali porušiť neutralitu Nórska, aby znemožnili dodávky železnej rudy zo Švédska do Nemecka. Slováci ale taktiež zabúdajú aj na pohľad z Moskvy, aby správanie sa Slovenska v takomto prípade s vysokou pravdepodobnosťou nevnímala ako mierový úmysel Slovákov, ktorí chcú žiť v mieri a pokoji, ale ako slabé miesto v hradných múroch západu. Ich prvý útok by sa tak mohol nasmerovať práve sem. Navyše táto politika by paradoxne mohla prispieť k zvýšeniu rizika vypuknutia vojny medzi NATO a Ruskom, pretože Moskva by to vnímala ako rozpad západnej jednoty a tak by reálne mohla udrieť na niektorú členskú krajinu aliancie, pretože sa rozpadá a pri ukážke sily sa zrúti. Namiesto mieru by tu bola vojna. No a predstava, že Slováci nebudú hnaní do boja, ak budú stať na ruskej strane, je úsmevná. Však vidíme, čo sa deje mužom na ním okupovaných územiach na Ukrajine. V bývalých dvoch separatistických republikách Donbaskej a Luhanskej než už prakticky nie je žiaden muž v odvodovom veku, pretože šli na frontu ako prví a mnohí z nich už aj padli. Našou veľkou chybou je totižto vnímať len príklady rakúskej a švajčiarskej neutrality. Švajčiarska neutralita je výsledkom dlhodobých historických procesov, kde nemalú úlohu hrala náhoda, podporená vhodnou geografiou. Rus je ďaleko a potrebuje krajinu, v ktorej môže mať umiestnených špiónov a peniaze. Stačí mu len jedna takáto krajina, ktorá má v tom historickú tradíciu a všetci vedia, ako to v nej chodí. Rakúska neutralita vznikla ako dôsledok druhej svetovej vojny. Sice sa na krajinu aj vďaka prispeniu aktivizmu Otta von Habsburga pozeralo ako na prvú Hitlerovú obeť, no Sovietsky zväz sa odmietol stiahnuť z jeho územia, pretože nechcel, aby sa krajina stala súčasťou západného bloku. Výsledkom bolo de facto nanútenie neutrality Viedni svetovými veľmocami, pretože Západ zase nemohol pripustiť jej začlenenie do východného bloku. A tak jediným východiskom bola neutralita, vďaka čomu nepatrila nikomu. Riešenie ale tejto dilemy trvalo 10 rokov a v zásade to umožnila len smrť Stalina a nástup Chruščova. V priebehu generácií sa len neutralita stala súčasťou rakúskej identity, pravdepodobne aj vďaka zlému svedomiu z vojny. Práve preto je jej opustenie dnes prakticky nereálne, aj keď je v podstate verejným tajomstvom, ktoré si ale príliš nikto nechce priznať, že Putinovo Rusko, na rozdiel aj od Brežnevovského Sovietskeho zväzu, nevysiela signály, ktoré by hovorili o rešpektovaní neutrality, a ak by sa Slovensko ocitlo v ruských rukách, je veľmi pravdepodobné rýchle prehodnotenie tohto konceptu ako vo Švédsku, lebo Rus by bol na hraniciach.
Na rozdiel od Švajčiarska si ale neutralitu obhájilo počas studenej vojny len vďaka tomu, že vojna ostala studená. Viedeň okrem iného napríklad Moskve umožňovala v tomto období mať na svojom území de facto základňu pre špiónov, pričom dovolovalo KGB voľne operovať na svojom území a Spojeným štátom postaviť odbočovacie zariadenie na vrchu Königswarte. Neutrálne Rakúsko preto vyhovovalo v tomto období obom veľmociam. Dnešný svet je už ale niekde inde a Rusku už neutrálne Rakúsko príliš nevyhovuje. Preto v najbližších rokoch pravdepodobne príde k zásadnému prehodnoteniu rakúskej neutrality. Rakúsko je ale natoľko špecifický prípad, že by si zaslúžilo aj samostatné video. Pokiaľ ani rakúska neutralita ale nemala byť v prípade veľkého horúceho konfliktu rešpektovaná, je si ťažko predstaviteľné, že by slovenská rešpektovaná bola, obzvlášť vzhľadom na dnešnú situáciu, čo si je potrebné uvedomiť. Fínsko a Švédsko sa rozhodli pre vstup do NATO. Tento ich postoj zaskočil nielen v Európe mnoho ľudí, pretože obe krajiny patrili k stabilným neutrálnym krajinám na starom kontinente. Švédsko má tento status koniec koncov už od skončenia napoleonských vojen. Na Slovensku to vyvolalo radu otázok, pretože koncept neutrality sa chápe práve ako ochrana pred zatiahnutím štátu do vojny a tieto štáty s medzinárodne uznávanou, aj keď nie garantovanou neutralitou sa aj vzdali a vstúpili do NATO, ktoré sa považuje za príčinu vzniku vojnových konfliktov, respektíve hroziacemu konfliktu s Ruskou federáciou. Odpovede na otázku, prečo je tomu tak, je mnoho, no len zriedka kedy zaznieva jedna, ktorá bola pravdepodobne hlavným motívom tohto kroku. Vojna na Ukrajine a postoj NATO k nej totiž ukázali jednu zásadnú vec, pravdepodobne vedúcu k prehodnoteniu konceptu neutrality vo Švédsku a Fínsku. Obe krajiny, tak ako Rakúsko, vo svojich plánoch 10 ročia počítali, že po ich napadnutí a ukážke ochoty sa brániť im NATO príde na pomoc. Lenže vojna na Ukrajine otriasla touto istotou. Ukrajina sa statočne bránila. Už pred vojnou vyjadrila ochotu stať sa súčasťou aliancie, pretože po roku 2014 opustila neutralitu a trvalo mesiace, než jej krajiny na to vôbec poskytli rozsiahlejšiu vojenskú pomoc. O priamej účasti aliančných jednotiek nemohlo byť ani reči. Helsinki aj Štokholm si teda uvedomili, že ak ani vybudovanie početnej a dobre vycvičenej armády by nezabránilo Rusku v agresii voči ním, nemajú istú pomoc aliancie, ba naopak. Pomoc vysokou mierou pravdepodobnosti nepríde a ostanú v tom sami. Isté, finančná materiálna pomoc by pravdepodobne prišla, ale priame zapojenie do konfliktu nie, čo by znamenalo v dlhodobom horizonte nevyhnutnú porážku. Predsa len, 5,5 miliónové Fínsko a 10 miliónové Švédsko, aj keby disponovali technologicky výrazne pokročilejšími zbraňami ako Moskva, by nedokázali čeliť v dlhodobej, opotrebovávajúcej vojne početnej preváhe 130 miliónového Ruska, vybaveného aj zastaralými zbraňami. Čiastočne tento vývoj pozorujeme aj na Ukrajine. Neutralitu je totiž možné praktikovať, len pokiaľ existujú signály o jej akceptovaní zo strany veľmoci. To v prípade Švédska platilo napríklad pri cárskom Rusku, Sovietskom zväze, cisárskom Nemecku, ale aj dokonca takom nacistickom Nemecku, hoc neraz muselo ustúpiť spôsobom, kedy je otázne, či ešte bolo vlastne neutrálne, no Putinovo Rusko od roku 2014 vysiela jasné signály, odmietajúce akceptovať neutrálny status kráľovstva na severe. Po roku 2022 spoločnosť ostala v šoku a nehodlala riskovať, a tak väčšina spoločnosti dotlačila politikov k prehodnoteniu konceptu neutrality. Fínsko má zase trpkú skúsenosť so Sovietským zväzom, ktorý ho bezdôvodne napadol v 39. a anektoval rozsiahle územia, ktoré boli kolískou fínskej kultúry a dodnes sú súčasťou Ruskej federácie. Aj keď dnešné Rusko už nie je Sovietsky zväz, tak Putin sa k nemu stále častejšie hlási, čo je pre Fínov veľmi znepokojujúce. Ako by toho nebolo málo, v Rusku sa v posledných rokoch stal populárny názor ruského vojvodcu z napoleonských vojen Kutuzova, podľa ktorého Rusko siaha tam, kam vstúpila, respektíve vstúpi noha ruského vojaka. Medvedev, bývalý prezident Ruskej federácie, pred pár týždňami vyhlásil, že Rusko nemá hranice. Pokiaľ sa šíria takéto myšlienky v najväčšom štáte na svete s historicky silne militarizovanou spoločnosťou, ktorý prechádza na vojnovú ekonomiku, je treba sa mať na pozore. Je prirodzené, prečo hlavne Fínsko,
ktoré bolo súčasťou ruského impéria niekoľko desaťročí, a Švédsko vstúpili do NATO. Rus je za humnami a vidia postoj krajín aliancie k Ukrajine. Ak by ich Moskva napadla, nemajú absolútne žiadnu záruku pomoci. Pravdepodobne, aj keby sa hrdine bránili NATO, by im neprišlo vojensky na pomoc a ostali by sami. Ak budú ale vo vnútri aliancie, už túto pomoc budú mať istú a hrozba narušenia územnej integrity sa teda výrazne znižuje. To je dramatické zvýšenie bezpečnosti, ktoré sa v našich krajinách z nepochopiteľných dôvodov vôbec nechápe a často sa interpretuje skôr ako vojnové štvanie, či absolútne nepochopenie bezpečnostnej situácie Fínska a Švédska a rovnako tak i Slovenska, ale aj ďalších krajín, ktoré chcú byť súčasťou NATO. Neutralita nie je totiž nikdy istá a je extrémne nákladná, kladúca veľké požiadavky na občanov. Toto tvrdenie je však napríklad v priamom rozpore s tvrdením hnutia Republika spred volieb do Národnej rady Slovenskej republiky v roku 2023. Podľa zverejnených štatistík zo Svetovej banky potrebujú míňať neutrálne krajiny v našom regióne na svoju obranu zhruba o polovicu menej peňazí ako krajiny, ktoré sú v NATO. No o tomto probléme, teda či je neutralita finančne nákladnejšia než členstvo v aliancii, sa pozrieme na budúce. Debata o neutralite Slovenska sa po ruskej agresii proti Ukrajine vrátila. Zatiaľ čo časť politikov a verejnosti navrhuje odchod z NATO ako spôsob nielen ochrany pred zatiahnutím krajiny do vojny, ale aj ako prostriedok šetrenia na armáde, Švédsko a Fínsko sa svoje neutrality vzdali a vstúpili do aliancie. Na tomto kanále sme si už povedali, prečo sa svoje neutrality zrejme vzdali a či Slovensko ochráni pred vojnovým konfliktom. Dnes sa pozrieme na ekonomickú stránku, pretože podľa zverejnených štatistík zo Svetovej banky potrebujú míňať neutrálne krajiny v našom regióne na svoju obranu zhruba o polovicu menej peňazí ako krajiny, ktoré sú v NATO. A Harabin Uhríka doplňa následovne. Tu sú sily, ktoré hovoria, keď budeme členom NATO a zvýšia sa príspevky, zabezpečíme vyššiu sebaobranu. To je hlúposť na kvadrát. Vidíme, ako Švédsko, Fínsko vstúpilo do NATO a už teraz sa im zvýšili náklady. Kľúčová otázka pre dnešné video teda znie: je neutralita pre Slovensko naozaj lacnejšia a bezpečnejšia, alebo naopak drahšia a riskantnejšia? Preto sa pozrieme na neutralitu vybraných európskych štátov v kontexte, ktoré nám neposkytnú tabuľky Svetovej banky a zhodnotíme, či je aspoň jeden z týchto modelov prenosný aj na naše Slovensko. Politici a s nimi aj verejnosť častokrát ignorujú alebo si nie sú vedomí dôvodov, prečo má Rakúsko a Švajčiarsko v pomere k HDP nižšie výdavky na obranu a prečo náklady na ňu vo Švédsku a Fínsku vzrástli. V prípade alpských štátov je ich výhodou vyššie HDP, vďaka čomu sú schopné aj s nižším podielom vybudovať relatívne bojaschopné ozbrojené sily. Na to, aby dosiahlo Slovensko obdobnú odstrašujúcu silu, musí vzhľadom na nižšiu ekonomickú výkonnosť investovať do armády viac. No ale pozor, Fínsko a Švédsko sú na tom ekonomicky podobne ako Švajčiarsko a Rakúsko a predsa zvyšovali výdavky už pred rokom 2022 v pomere k HDP. Pre pochopenie tohto rozporu sa nám stačí pozrieť len na mapu. Rakúsko a Švajčiarsko hraničia výhradne so štátmi aliancie, s ktorými majú priateľské vzťahy. Nehrozí im od nich žiadne bezpečnostné riziko. Nemecko nepodniká žiadne nepriateľské a provokačné akcie voči Švajčiarsku a Taliansko proti Rakúsku. Nachádzajú sa pod bezpečnostným dážnikom NATO. Ak by boli napadnuté, mohli by počítať prakticky 100% s jeho plnou podporou, pretože to by už v tej dobe bolo dávno vo vojne. S vedomím tejto výhody preniesli časť bremena svojej vlastnej bezpečnosti na NATO bez toho, aby znášali primerané riziká a náklady. Stali sa z nich čierni pasažieri. Pochopiteľne neoficiálne a nikdy to nepriznajú. Na severe je ale situácia celkom odlišná. Fínsko i Švédsko majú hranice otvorené. Prípadný útok na ktorúkoľvek z nich je možný bez toho, aby bolo nutné narušiť územie akejkoľvek krajiny aliancie.
Rusko navyše neustále obe krajiny vojensky provokuje, napríklad narušovaním vzdušného priestoru. Preto vo Švédsku po anexii Krímu pristúpil parlament k navyšovaniu výdavkov na obranu a aj obnovením povinnej vojenskej služby v roku 2017. V roku 2020 prijalo záväzok zvýšenia výdavkov na obranu do roku 2025 o 40%, no stále aj tak nedosiahnu úroveň zo začiatku 90. rokov, kedy bolo ešte Švédsko neutrálne. Vo Fínsku bola reakcia pomalšia aj preto, lebo rozpočet na obranu neznížili tak výrazne, no aj tam začalo pomalé navyšovanie. Počas covidu síce prišlo k miernemu zníženiu, no po ruskom útoku na Ukrajinu sa rozpočet dramaticky zvýšil, a to ešte predtým, než vstúpili do NATO. Na základe spomenutej neistoty, ktorú neutralita prináša, sa ale rozhodli vstúpiť do NATO, pretože ani zvyšovanie výdavkov na obranu im nemohlo poskytnúť také bezpečnostné garancie ako členstvo v aliancii. Viac k tomu vo videu, ktorého odkaz nájdete v komentári, tak Harabin tvrdí, že im náklady na armádu sa zvýšili až po vstupe do NATO, nehovorí pravdu. Tie rástli ešte v situácii, kedy väčšina spoločnosti aj politikov sa vyslovovala v prospech zachovania neutrality. Lenže pre neutrálne krajiny vyplývajú z medzinárodného práva, konkrétne z Hákskych konvencií z roku 1907 aj povinnosti. Je pritom v tomto prípade ľahostajné, či je neutralita len uznaná alebo garantovaná. Neutrálna krajina je zjednodušene povedané de facto nútená udržiavať také obranné kapacity, aby znemožnila útočníkovi využívať jej zdroje, infraštruktúru, napríklad pre tranzit vojsk, alebo polohu pre svoje ciele. Samozrejme, nie je v nich jasne formulovaná požiadavka vysokých investícií do ozbrojených síl, ale bez dostatočne silnej armády tomu asi ťažko zabrániť. Ak totiž neutrálna krajina prejaví len symbolický odpor alebo úplne rezignuje na svoju obranu, môže to pôsobiť ako uzatvorenie tichého spojenectva so štátom, ktorý ju napadol, pri snahe formálne zachovať neutrálny postoj. Zároveň je vôľa pomôcť takémuto štátu, ktorý sa fakticky nebráni, minimálna. Prečo krvácať za niekoho, ktorý sa nechce sám brániť? Aj preto Fínsko a Švédsko zvyšovali výdavky na obranu roky pred vstupom do NATO. Rakúsko a Švajčiarsko sa prebudili až v posledných rokoch, keď ruské rakety už začali dopadať na ukrajinské mestá. Uvedomili si slabiny svojich ozbrojených síl a rozhodli sa konať. Rakúsko prijalo Aufbauplán 2032, podľa ktorého chce naliať viac ako 16 miliard eur nad rámec plánovaných výdavkov a pozreli sme sa na ňu v dvoch samostatných videách. Opäť odkaz v pripnutom komentári a v karte komunita. Aj to je však málo a bude sa musieť ďalej navyšovať, no väčšie zvýšenie nebolo politicky zatiaľ priechodné, paradoxne hlavne vďaka socialistom. No aj to je zázrak vzhľadom na diskusiu, ktorá sa viedla tesne pred vpádom ruských vojsk na Ukrajinu. Vtedy sa vážne uvažovalo transformovať armádu fakticky na pomocný zbor pomáhajúci pri katastrofách. V Rakúsku sa medzi rokmi 2023 až 2028 tak výdavky na obranu zvýšia o neuveriteľných 70%. Švajčiarsko v roku 2023 ohlásilo zvýšenie obranných výdavkov o 19% do roku 2028. Ak sa však bezpečnostná situácia nezlepší, rast bude pokračovať a už aktuálne sa diskutuje o ďalšom navyšovaní. Obe krajiny sa zároveň ocitli na zozname nepriateľských štátov Ruskej federácie, čo vyvolalo v Berne a Viedni nemalé znepokojenie. Obzvlášť v Rakúsku je to podivné, pretože Rakúsko má pomerne blízky vzťah k Rusku. A aj preto sa plánujú zapojiť obe krajiny do európskeho systému protivzdušnej obrany Sky Shield, čo vyvolalo debatu o tom, ako sa to zlučuje vlastne s ich neutralitou. Vlády však tvrdia, že to neutralitu neporušuje, čo je však sporná vec. Preto neplatí Uhríkovo. Nerobia si nepriateľov po celom svete a potom nemusia vynakladať zbytočné miliardy eur na zbranie. Pozrite sa na Rakúsko a Švajčiarsko. Vojensky sa do konfliktu na Ukrajine nezapájajú, riešia si svoje a majú pokoj. Zvyšovať výdavky na obranu ale plánuje dokonca aj ďalší neutrálny štát, Írsko. Od svojho vzniku totižto nikdy výrazne neinvestovalo do ozbrojených síl, a to ani počas studenej vojny. Dôvodom ale nie je jeho status neutrality alebo mierumilovnosť jeho obyvateľov, ale jeho geografická poloha. Leží na okraji kontinentu a je strategicky málo významný.
jednoducho nikoho nezaujíma a tak si môže užívať status neutrality spojenej s nízkymi výdavkami na obranu. Navyše sa podobne ako spomenuté alpské krajiny opiera o NATO. Napriek tomu ruské lietadlá v posledných rokoch pravidelne narúšajú jeho vzdušný priestor, na čo Dublin nevie účinne reagovať, keďže stíhacie letectvo zrušil, preto sa vážne diskutuje o jeho obnovení. Dlhodobo, pritom v duchu neutrality, neprojovala krajina voči Rusku žiadne nepriateľské kroky, čo sa dnes ale už pochopiteľne začína meniť. Dublin preto prijal záväzný plán zvýšiť výdavky na obranu do roku 2028 o 50% voči roku 2022, pričom sa hovorí o prijatí plánu na ich strojnásobenie. Pokiaľ by sme v Európe chceli nájsť krajinu, ktorej by neutralita mohla svedčiť, tak to bude asi Portugalskom. Vďaka svojej polohe až na Azorské ostrovy nikoho nezaujíma. Hrozba agresie voči nemu je nízka, čo by mu umožňovalo vynakladať len nízke výdavky na armádu. Neutralita je totižto lacná len vtedy, ak máte výhodnú polohu na mape a ideálne sa opierate o bezpečnostný dážnik veľmoci či vojenskej aliancie. Za iných okolností je extrémne nákladná, veľmi riskantná, pretože vám chýba zmluvná garancia pomoci pri napadnutí. Preto v geopoliticky nestabilných či exponovaných územiach neprispieva k zvyšovaniu bezpečnosti štátu. Ak niekto hľadá pre Slovensko príklady neutrálnych krajín s podobnou polohou, susedstvom, históriou, hoci s odlišnou hospodárskou situáciou, paradoxne nimi nie je Rakúsko či Švajčiarsko, a už vôbec nie Írsko, ale skôr Švédsko a Fínsko. Pri diskusii o neutralite treba totižto vnímať rozdiely v geografii, hospodárskej sile, susedstve aj histórii. To tieto faktory vynecháva, skresluje realitu a znemožňuje relevantnú diskusiu o nej. Úplne mimo sú porovnanie s Kostarikou, ktorá armádu zrušila a spomínal ju vo svojich videách Eduard Chmelár. Leží totižto v priestore s nízkym rizikom medzinárodného konfliktu a dlhodobo sa opiera o bezpečnostný dážnik USA. De facto tak prenáša náklady na obranu na Washington. Porovnávať to so Slovenskom je miešanie jablok s hruškami. V Európe je síce mnoho neutrálnych krajín, ale sú to väčšinou ešte mini štáty, ako Monako, Andorra, Lichtensteinsko alebo San Marino. No viaceré z nich Rusko zaradilo medzi nepriateľské štáty a sú taktiež v závetri NATO. Pre ilustráciu, ako vyzerá armáda neutrálnej krajiny v problematickej oblasti, nám poslúži Fínsko. Hoci má 3-krát väčšiu ekonomiku než Slovensko, ešte pred vstupom do NATO bola už len jeho tretina vojska robustnejšia než celé slovenské. Podľa oficiálnych čísel Fínsko prevádzkuje 61 FA-18, na ceste je 64 F-35 verzie A. Má vyše 200 tankov Leopard 2A4 a 2A6, približne 800 kolesových platform 6x6 a 8x8, 200 pásových BVPčiek, skoro 500 pásových OTčiek, okolo 500 kusov ťahaného delostrelectva, vyše 1500 mínometov, viac ako 100 samohybných húfnic a mínometov, takmer 100 raketometov a majú ohromné zásoby munície, pohonných hmôt, potravín a náhradných dielov na dlhodobé vedenie bojovej činnosti bez vonkajšej pomoci. Plus mobilizačný systém schopný rozšíriť armádu na približne 1 milión ľudí, čo je v 5 miliónovej krajine ohromné číslo. Aj takto Helsinky považovali za nedostatočné a plánovali výrazne posilniť obranné kapacity. K tomu ešte disponuje aj námorníctvom, ktorého jadro tvorí 8 raketových člnov doplnených viac ako 20 mínolovkami, mínonoskami a pomocnými plavidlami s výtlakom do 1000 tón. Pričom je objednaná stavba 4 korvet, podľa niektorých už skôr fregát s výtlakom cez 4000 tón. Ďalšia rozpočtová záťaž, ktorú Slovensko ako vnútrozemský štát nemá a mohlo by tak mať logicky silnejšie ostatné zložky. Napriek tomu, znovu opakujem, je aj 1/3 fínskych pozemných síl a letectva početnejšia, kvalitnejšie vyzbrojená a výrazne lepšie vycvičená než celé ozbrojené sily Slovenskej republiky. Ak by Slovensko chcelo dosiahnuť porovnateľnú bojovú silu vzhľadom na veľkosť svojej ekonomiky, muselo by kúpiť aspoň 24 F-35 verzie A. Už to by pravdepodobne vyvolalo ostré politické spory. A chcel by som vidieť zástancov neutrality obhajovať takýto nákup. Ani to zrejme by nestačilo, pretože Fínsko už vtedy ohlásilo zvyšovanie výdavkov na obranu, pretože, opäť zopakujem, ten stav nepovažovalo za dostatočný. A nebolo ešte v NATO ani neplánovalo vstúpiť do NATO.
Najdôležitejšie je však ale niečo celkom iné. Vôľa občanov brániť krajinu. V tom sa Slovensko od Fínska dramaticky líši. O obrane síce veľa hovoríme, no reálna ochota je veľmi nízka. Čo mimochodom vytvára filozofickú otázku nad štátnosťou. Či sú vôbec Slovensko zaslúži v takejto situácii. Ako ste mohli vidieť, tak neutralita je lacná len za určitých veľmi špecifických podmienok. Slovensko sa bohužiaľ nachádza na geopoliticky exponovanom území. Nemá hranice len so štátmi NATO a má historickú skúsenosť ako má. Však obe svetové vojny začali práve v strednej Európe. V takomto prostredí neutralita znamená nielen vyššie investície do obrany, presahujúce ďaleko cez deklarovaných 3,5% na tvrdú obranu, pričom by ale na oplátku po tomto zvýšení získalo paradoxne nižšiu mieru bezpečnosti než v NATO. Zastancovia neutrality totižto radi ukazujú príklad Rakúska, hlavne Švajčiarska, no väčšinou ignorujú, že tieto krajiny majú inú geografickú polohu a hlavne odlišný historický pôvod neutrality. Ich príklady preto nie sú prenosné na Slovensko. Ak by sa raz Ukrajina stala členom NATO, Slovensko by samozrejme mohlo uvažovať nad neutralitou, pretože by stálo v závetri aliancie a stali by sme sa čiernymi pasažiermi, ako naše dve alpské republiky. No na rozdiel od Švajčiarska s dlhodobou tradíciou, či Rakúskom, kde bola fakticky podmienkou obnovenia suverenity, by takýto krok vyzeral jednoznačne účelovo a mohol by sa premietnúť do politických a obchodných treníc s partnermi, na ktorých sme závislí. V našich podmienkach neutralita neprináša lacnú bezpečnosť. A čo si myslíte o neutralite vy? Váš názor mi napíšte do komentárov a hlasujte v ankete v karte komunita. Chcel by som poďakovať členom za ich pretrvávajúcu podporu a pokiaľ chcete podporiť tento kanál, budem rád, ak sa k ním pridáte. Podobom už takto môžete učiniť aj cez Hero. Pokiaľ sa vám video páčilo, budem rád samozrejme za like, zdieľanie, odber so zapnutým zvončekom, ak tento kanál ešte neodoberáte, no a pre dnešok to bude všetko. A ja vám prajem krásny zvyšok dňa alebo noci.